No na malom, čo? Jako? Hore na malom si bol na vrchu. Hej. Čau. Davičko, chuť. Sleduj sa dole. Každý ten jaskyniar, ktorý sa zaoberá takouto činnosťou dlhodobo, tak sa mu po určitej dobe zažiada podeliť sa s takýmito informáciami aj s inými, aj s ďalšími jaskyniarmi. Do toho podzemia vstupujete s určitými ľuďmi, s určitým kolektívom a môžete sa potom podeliť s takýmito prírodnými, podzemnými, ozdobenými krásami. To je samozrejme aj pre tú staršiu generáciu jaskyniarov potešiteľné, že sú tu ďalší, ktorí javia taký istý záujem, ako ste mali aj vy. Áno, tam je priebeh. Máš tam čo? Tak ako teraz pôjde. Tam doslova každý ten prechod sa musí dopredu premyslieť, ako liesť. Tuto bol taký riadny blok v stene. Tuto a tadeto sa to preliezlo dole a tam sa to potom našiel. Som už 8-ročný sa pokúšal do podzemia vstupovať, niečo ma tam priťahovalo, niečo ma tam hrozne lákalo a keď som zistil, že v tom podzemí som akoby doma, akoby to vo mne vzbudzovalo niečo veľmi tajemné, niečo iné, to čo na tom vonku. V tom podzemí je všetko oveľa ťažšie ako tam na povrchu, kde máte svetlo od prírody, kde máte všetko okolo seba. To ide až potom si to pocviku, tam to potom končí. Pokračuje, ale tam je zbytočné ísť ďalej. A to Janošikova ísť, tak je to z SB Janošikova do Dubieje. To ideme teraz toto. Čo sa týka celého systému medvedích jaskyň vo Vratnej doline, tak tiež si myslím, že pokiaľ sa nájdú takéto typy, že budú teda ochotní, že budú mať určité nadšenie pre túto vec, vlastne objaviť celý ten systém, je to ešte veľká neznáma. Môžete im to ukázať, je, že sa to dokázalo, že potom naozaj toto horstvo bude to najkrajšie, čo na Slovensku máme. Poďme to je dobrých 10 metrov. Byla výnosť. To skúsiť vyliesť, či to pôjde. Samozrejmosťou je, že v jaskyniach treba rátať aj s rôznymi takými ťažkými užinami, priepastiami, sifonmi. To, čo v podstate je pre toho jaskyniara prekážkou, je tiež dôležité, aby aj ten jaskyniar bol po tej psychickej stránke pripravený. Veľmi rýchle ako osoba som odpozoroval, že práve táto generácia je na toto veľmi dobre vybavená, pretože sa tým zaoberali, čo sa týka prírody, už od toho najskoršieho detstva. To je dôležité, že toho kolegu jaskyniara máte veľa seba, rovnocenného partnera, rovnakými schopnosťami. Môžeš ti Tak sa to potom otočíš.
Môžeš pomaličky ísť. Bacha dali. Pevné sa chyť. Tak dá sa dať už jednu ruku. To je pevné jak svinia. A druhú ruku sa chyť toho lana, čo ide druhé uviazané. Dobre, už to odsuť. Nemá chyť. Toto je. Toto by bol aj Ondrej vidieť. Tam sa. Je to tu následne. Však. Povedal by som, že sú to typy, ktoré dokážu zvládnuť tie najväčšie užiny, ktoré v medvedích jaskyniach vo Vratnej doline sú. Podzemné priestory, ktoré sú pomerne dosť ťažko prístupné, hoci kto sa tu nedostane, a keď vedia takéto niečo prekonať a potom, keď sa môžete podeliť s inými jaskyniarmi, s kolegami, s novou generáciou, tak by som povedal, že je to priam ideálne. Pri tomto svetlo to neskutočne také. Ani nespoznávam. Vôbec sa nespoznávam, ti poviem pravdu. Bielúke, úplne čisto čirodilé. No, takáto jaskyňa, keby bola ako väčšia. A to tam určite vo vnútri to máš ešte tam masíve, len treba sa dopatrať. K hlavnému ťahu. Toto objavil Radiano. Tam stal v ceste taký stalagmít a poza to sme nejako tak prešli a dostali sme sa až tuto. To sme potom nazvali Biela chodba. No je to nádherné biele. Až teraz chápem, že prečo sme to tak nazvali, Biela chodba. Tam z toho úplne vpredu, keď som toto zbadal, keď som to presvietil baterkou, takou dosť mizernou baterkou, keď som videl tieto kvaple, verím si. No vonku ani neviem za akú kratučku dobu som prebehol šikovno to povedať, že tu je obrovská jaskyňa. Vtedy sa mi zdala obrovská, aj keď je to plazívka, to je nádherná výzdoba, ojedinelá. Čo sa týka kvaplov, to je jediná vo Vratnej. Aj v tom kolektíve samozrejme je, pre mňa osobne bolo vždy takým tým nadšením to, že to boli poväčšine ľudia, ktorí mali aj veľký zmysel pre humor. A už v podstate v ére Adama Valu on sám bol jeden z najprirodzenejších humoristov, kreslil jaskyný humor a ako osoba som vždycky jeho prítomnosť teda vyhľadoval. Keď nájdete v tej spoločnosti takéto typy ľudí, ktorí vás vedia rozosmiať, ktorí majú v sebe prirodzený humor, tak sa tam skrátka povedané cítite dobre. Jaskyniarstvo ako také nie je len o objavovaní neznámeho podzemného sveta, ale je to aj o tých iných, by som povedal, tých takých ľudských vlastnostiach, ktoré častokrát sa prejavujú práve v takýchto extrémnych podmienkach, ako je podzemie, ako sú jaskyne. V takýchto priestoroch je nutné prekonať rôzne také tie
plazivé prekážky, ktoré vás akoby nutili, pretože sa potrebujete z takéhoto podzemia potom dostať von a môžete nájsť tú svoju vlastnosť, tú svoju schopnosť. V jaskyniach sa častokrát môže prebudiť táto ľudská schopnosť, vytrvalosť a iné vlastnosti, ale v týchto podmienkach, kde častokrát niekoľko hodín treba prekonávať takéto úžiny a po dlhej dobe sa po niekoľkých hodinách, keď sa dostanete na také miesto, kde sa môžete postaviť, kde sa môžete potom tou prírodnou krásou pokochať. Tým hlavným, ako sa podzemie tvorí, je samozrejme predovšetkým voda, pretože riečka Vratňáka, ktorá vyviera z jedného miesta vo Vratnej doline na konkrétnom mieste Krivanskej rizni, to je také množstvo vody, ktoré vyviera z podzemia, ktoré signalizuje, že v týchto útrobách, v tomto podzemí sa môže ešte pred nami skrývať pomerne dosť veľký a rozsiahly jaskyný systém. Medzi tými prvými legendárna osobnosť Adama Valu je samozrejme pre tú ďalšiu a úplne najmladšiu generáciu jaskyniarov veľkým vzorom, pretože sa stal osobnosťou, a to vďaka svojej vlastnosti, svojej odvahe, že v tej svojej snahe a túžbe objaviť neznámy jaskyný systém vo Vratnej doline iba na nádych prekonal jeden z najväčších sifonov v jaskyni nad vyvieračkou, ktorú objavil spoločne so svojimi kolegami. A takýmto by som povedal, takouto obrazovou metaforou si na neho vždy spomenieme, že práve tento jeho čin, na ktorý potom nás častokrát upozorňoval, nikdy sa o nič podobné nepokúšajte, sa zapísal do histórie ako najodvážnejší čin v histórii jaskyniarstva. Videl si Šimon dole? Videl. To je tá Tešovská izba. Tešovská izba. No oni pokračujú dali a tam jak keby už Áno. blok bol v tej rure. Hej, tam to už končí. Tam sa ďalej sme sa nedostali. Tam treba makať. Keď
Keby som mal zajsť nejako do histórie, do minulosti, tak už v 50 rokoch prevládala taká myšlienka, taký názor medzi speleológmi, medzi geológmi, že ak má byť Vratná dolina jedno z najkrajších miest na Slovensku, tak k tomu chýba už len jedna jediná vec. A to je objav jaskyne. Po tej odbornejšej stránke totižto aj takáto možnosť je neznámy jaskyný systém. Keby sa tento jaskyný systém podarilo objaviť, odhaliť, tak potom by sa splnil ten najväčší sen tých ľudí, ktorí si zamilovali toto miesto, ako je Vratná dolina. Ak by to malo byť naozaj úplne tak, k tomu chýba len jaskyňa. A takáto možnosť tu totižto je.